som mal odpovedať spontánne, tak vlastne plánujeme vysielať cez akéhokoľvek operátora, ktorý nás je ochotný šíriť. Keďže sa ale divák pýtal na konkrétnu spoločnosť, teda Skylink, tam treba povedať, že v tomto prípade asi to bude cesta na dlhšiu dobu, pretože Skylink je v podstate satelitná spoločnosť, no a my ako malé regionálne televízie samozrejme nemáme toľko peňazí, aby sme mohli si dovoliť šíriť v podstate cez družicu náš signál. No a samozrejme v ich režii to určite samozrejme taktiež nepôjde, myslím v režii práve tejto spoločnosti Skylink. Na druhej strane myslím si, že vysielame cez množstvo iných operátorov, aj celoslovenských, ako je Antik Telekom, ako je Magio, aj regionálnych spoločností, ako je Santo, IMES, Rebit, Bystrica, SK Comp. A v neposlednom rade už niekoľko rokov aj terestriálne, teda DBVT. Inak povedané, nepotrebujete žiadneho operátora a tu, platí to samozrejme len tu, v Žarnovici, v Žarnovicku, vysielame na 41. kanáli 634 MHz, aby som bol presný, terestriálne. To znamená, že vám stačí si zabezpečiť, zakúpiť v ktoromkoľvek elektre anténku, buď malú do okna tyčovú anténku alebo niečo väčšie von na okno a jednoducho si nás naladiť aj teda s, samozrejme aj s inými programami bezplatne tu v Žarnovici a v blízkom okolí samozrejme. Takže najbližšie teda nerokujeme s žiadnym operátorom. Samozrejme nikdy nič nie je vylúčené. Vymenoval som ich dostatok a samozrejme keď príde ďalší operátor, ktorý nás bude ochotný šíriť, bez problémov sa samozrejme necháme šíriť a teda inak povedané sa pripojíme. V neposlednom rade je tu ešte aj teda internet, kde vysielame, teraz ale nehovorím o našej stránke, o našom archíve, kde sú uložené všetky naše relácie, ale kde vysielame naživo, teda streamujeme náš signál aj na internet a dokonca cez dva samostatné kanály, teda aj cez YouTube, aj na našej stránke je teda priamo náš stream, nášho vysielania, teda naživo si môžu pozrieť nie z archívu, ale naživo na internete. Kdokoľvek v podstate, kdekoľvek, kde je pokrytie signálom, teda internet, kde je aspoň akej takej rýchlosti, aby sa to samozrejme dalo plynule pozerať. Takže asi toľko divákovi. Ďalšia otázka, keďže sa ich nazbieralo viac za posledné obdobie a nechal som si to do jednej relácie, aby som vás neobťažoval na obrazovke opätovne kvôli drobnostiam v podstate, je od našej diváčky, ktorá sa sťažuje a treba samozrejme povedať, že právom sa pýta teda na živé prenosy, teda live prenosy zo zastupiteľstiev alebo ja neviem, omše z kostola, teda všetko, čo ide naživo, že je a mnohokrát to vypadáva. Je to staršia, treba povedať, táto otázka. Áno, je to pravda, hlavne ten prvý rok, teda pred vyše rokom, keď sme začali so živými prenosmi, tak sme teda vysielali, aj v súčasnosti prenášame tento signál cez internet, prenášame, nehovorím o teraz o vysielaní ako takom cez internet, ktoré samozrejme streamujeme, ale o prenose z toho bodu A, teda z bodu, kde sa niečo koná, k nám sem do štúdia. A potom samozrejme ďalej zo štúdia. A toto, tento prenos signálu sa deje. Žiaľ, opätovne nemáme peniaze na to, aby sme si to zabezpečili cez družicu. Vysielame, teda prenášame to len v úvodzovkách cez internet a to je práve ten kameň úrazu, že internet je nespoľahlivé médium na trvalý prenos signálu. Tu treba povedať, že nehovoríme o
takom vysielaní, ako sú mnohí možno zvyknutí z mobilných telefónov na YouTube alebo na nejaké sociálne siete. Tu hovoríme o úplne iných dátach, úplne iných dátových tokoch, ktoré potrebujeme preniesť z toho bodu, teda prenosového bodu, odkiaľ chceme niečo preniesť až sem do štúdia, kde to potrebujeme samozrejme trvale a mnohokrát niekoľko hodinovo prenášať takýto obrovský dátový tok. Ten prvý rok v podstate tie výpadky boli značné, aj dlhotrvajúce, myslím časovo dlhotrvajúce, niekoľko minút ten obraz sekal alebo zvuk vypadával alebo niečo podobné. No za ten rok, respektíve už sú to 2 roky, ako vysielávame živé prenosy, tak sme, treba povedať, vymenili, toto je už tretia aparatúra, tretie zariadenie na tieto živé prenosy. A dúfam a myslím, že sa nám ho podarilo konečne zabezpečiť také, ktoré vyhovuje nám a ktoré je stabilné. Samozrejme, rozprávame sa tu o zariadeniach, ktoré je niekoľko tisícové, a teda hovorím, že je už tu tretie namontované na tieto prenosy, a samozrejme, že nehovoríme o nejakých lacných zariadeniach z Číny, ale teda takých, no nechcem zase povedať profesionálnych, ale minimálne teda poloprofesionálnych zariadeniach, ktoré nám zabezpečujú tento prenos. Takže celé je to, v podstate nie je to ani náš problém, nie je to ani naša vina, jednoducho je to, nazvime to, vyššia moc, kedy ten internet raz ide lepšie, raz nejde, raz sa to zahltí a teda seká ten obraz a zvuk. Ale dovolím si povedať, že v tejto chvíli je to už hudbou minulosti, lebo ako ste si všimli, už tento rok tie prenosy, teda tie zastupiteľstva alebo teda čokoľvek vysielame v priamom prenose, už sú plynulé. Stane sa, že počas tých niekoľkých hodín párkrát to tam zatrhá alebo vypadne na pár sekúnd zvuk alebo niečo podobné, ale je to ozaj len minimálne. A samozrejme zase nevylučujem to, že zlepšíme tie zariadenia časom. Ak nájdeme ešte niečo lepšie, tak zakúpime a bude to ešte spoľahlivejšie fungovať. Takže dúfam, že ideme teda dopredu a dúfam, že sa nám to podarí k spokojnosti samozrejme vašej vyriešiť. Ak teda sú alebo by boli nejaké väčšie výpadky, žiaľ, nevieme to v tejto chvíli ovplyvniť, ale na druhej strane treba povedať, že vždy vysielame aj reprízu týchto programov. Väčšinou je to cez víkendy. No a minimálne, alebo teda v neposlednom rade, nakoniec to skončí celá tá relácia aj v našom archíve, teda potom už kedykoľvek, kdekoľvek sa dá pozrieť z archívu to video. No a mám tu ešte jednu otázku od diváčky tentokrát, ktorá nás v podstate kritizuje za rubriku Názory. Teda to sú tie ankety, piatkové ankety, kde sa teda vlastne vždy pýtame na nejakú tému tých náhodných okoloidúcich v Žarnovici a v prilahlom okolí, väčšinou v Hodruši a Hamroch, kde natáčame, a teda kritizuje nás za to, že sa dosť často opakujeme, teda že opakujeme tie otázky, že tá istá otázka už zaznela pred rokom, pred dvomi a tak ďalej, že či teda nevieme iné otázky dávať a na iné témy, že je teda okolo nás dostatok, tak asi áno. Treba povedať, že určite má pravdu táto diváčka. Na druhej strane chceme byť, nie je to tým, že by sme teda nevedeli vymyslieť, aj keď, dostanem sa o chvíľku k tomu, ale pri mnohých časových úsekoch, alebo ak to nazveme dňoch v mesiaci, kedy sú nejaké v kalendári nejaké sviatky, alebo nejaké výročia, alebo idú Vianoce, alebo je leto, prázdniny, dovolenky a tak ďalej,
tak samozrejme sa snažíme zaradiť aj takéto otázky. Ako príklad treba je leto teraz, takže nazvem to letné otázky, s tým, že sa tie otázky snažíme samozrejme obmeniť. Teda, že jeden rok sa pýtame na to, že kam cestujú alebo či vôbec budú cestovať na nejakú dovolenku. Ďalší rok sa pýtame síce na dovolenku, ale kde boli a prečo tam boli a či by išli do také a také destinácie, či by si vedeli predstaviť. Tretí rok sme sa pýtali napríklad počas korony, tých dvoch koronových rokov sme sa pýtali, že či pôjdu na takúto dovolenku aj počas korony, teda že či si neodpustia a tak ďalej. Takže áno, téma je tá istá, treba z dovolenka alebo Vianoce a tak ďalej. Ale väčšinou sa to snažíme, tú formuláciu otázok a tým pádom aj tie odpovede sa snažíme samozrejme obmieniať. A nehovoriac o tom, že vždy je to točené po roku, samozrejme, alebo aj po dvoch, po piatich rokoch, keď znovu zaradíme túto tému, tak je to točené samozrejme s inými tými respondentmi. No a druhá vec celej tejto rubriky je treba povedať, že vysielame vyše 16 rokov a toto je v podstate najstaršia rubrika, ktorú máme, aj keď teda vtedy pred tými 16 rokmi sa to nevolalo Názory, nebola to samostatná rubrika, ale už hneď od prvopočiatku, ako sme začali vysielať, sme vysielali takéto ankety v uliciach. Teda tým chcem povedať, a keďže je to každý týždeň jedna takáto anketa alebo jedna otázka, tak si zoberte, že do roka ich potrebujeme 50 takých, zaokrúhlenie 50 takýchto rôznych otázok. No a teraz si to vynásobte 50 krát 16 rokov, teda koľko unikátnych otázok potrebujeme a by sme potrebovali, keby sme sa teda v niektorých otázkach neopakovala. No sú to stovky a tisíce otázok, ktoré by sme, unikátnych otázok, kde by sme sa teda podľa diváčky by sme sa nemali vôbec, už keď sa raz tej témy dotkneme, tak by sme sa nemali dotýkať. No ale sú, prídu a idú voľby napríklad, tak opätovne nevylučujem, že zaradíme nejakú anketovú otázku ohľadom volieb. Prídu Vianoce, prídu vianočné prázdniny, prídu a tak zase zaradíme možno práve nejakú takúto otázku. Takže ja by som bol veľmi rád, keby sme mali toľko tém. Na druhej strane dúfam, že nám neodopriete, že vysielame, alebo teda zaraďujeme, alebo ak chcete, pýtame sa aj výsostne aktuálne témy, ktoré sú a dejú sa v tejto chvíli, v tento týždeň, v tento mesiac. Áno. Ale nedá sa to vždy, teda nevieme ich vytvoriť, tie otázky takéto unikátne. No a ja by som bol veľmi rád, keby tá diváčka nám poslala čo len 10 takýchto unikátnych otázok, a to je len 10, do roka ich potrebujeme 50, unikátnych otázok, ktoré sme ešte nevysielali témy. Treba si to skontrolovať v našom archíve, treba si tam nechať vyhľadať na našej stránke v rubrike Názory, že či sme už takéto niečo nevysielali. A aby teda nám diváčka aj ona neposlala niečo také, čo sme predsa len vysielali pred 5, 6, 8 rokmi. A samozrejme nielen diváčka, ktokoľvek, budeme šťastní, kto nám pošle nejaký námet. Samozrejme, treba dávať pozor a mali by to byť také otázky, ktoré sú samozrejme publikovateľné verejne v televízii, ale v neposlednom rade musia byť tak univerzálne, že sa dajú klásť aj v uliciach ktoréhokoľvek mesta, ktorejkoľvek obce, a tak, aby boli univerzálne pre akékoľvek vekové kategórie aj akékoľvek pohlavie. To znamená, nie niečo konkrétne, čo už vo vedľajšej dedine vlastne ani nevedia, o čo sa jedná, na čo sa vlastne pýtame. Čiže musia to byť takto stavané otázky pre všetky v podstate vekové a národnostné a pohlavie, akékoľvek pohlavie, teda otázky.
Takže asi toľko týmto našim respondentom a samozrejme my sme, a ja som teda veľmi rád, keď pošlete aj nielen informatívne otázky, že teda sa chcete niečo spýtať, ale aj takéto kritické. Samozrejme, ak sa dá, verte, že veľmi rád to vylepšíme, či už po tej technickej stránke, alebo po tej obsahovej stránke. A teda píšte, mailujte, prípadne telefonujte.